Kasovia Hockey League. Máme tu Paliho Dugasa z týmu Šaca. Pali, povedz mi najprv, ako vnímaš vašu cestu do semifinále? Vyrovnané zápasy, všetky sme vyhrali po nájazdoch, kde sa ukázala vlastne sila kolektívu. Trúfate si na taký tým ako Masky, ktorý má síce trošku dlhšiu históriu v lige, ale nie je pochyb, že tie zápasy môžu byť aj tu veľmi vyrovnané. Určite áno. Ja si myslím, že my sme vyrovnanejšie mužstvo ako oni. Oni majú 3 veľké hviezdy a myslím si, že sú zdolateľní. V skratke, dnešný zápas ako vnímaš? Málo sme korčulovali. Ja som nedal 2 tutovky. Verím na seba. Slabo sme bránili predbránkový priestor. Nepristúpili sme k tomu, jak sa pristupuje k semifinále. Ďakujem pekne a držím palce v tejto sérii. Máme tu Miša Stašeka z týmu Košické Masky. Mišo, ako hodnotíš nielen tento zápas, ale aj vašu cestu do semifinále? Tak cesta do semifinále, tak ja som bol taký šťastný, že nám sa to podarilo v piatok vyhrať proti KFPčku. Bol to aj trochu viacej emočný zápas pre mňa, ako len fyzicky, ale som rád, že sa nám to podarilo. A dnes sme začali 8 sme prišli akože na zápas. A dali sme si nejakú jasnú taktiku v kabíne a som veľmi rád, že sme to dodržali a výsledok je 3-1 pre nás a 1-0 sérii, čo som rád. Ďakujem pekne, tak držím palce, aby tá séria sa vydarila a snáď sa vidíme vo finále. Ďakujem veľmi pekne, verím to aj ja. Kasovia Hockey League.